Tak čaute, chcem vám ukázať tohto dlhaňa. Není vysoký, ale dĺžku má poriadnu. Zabral na Inferno. Teraz neviem akú príchuť, ale nebola to beta. Skúšam niečo iné. Takže včera som zakrmil 2 kyble repky. Dneska som tu od nejakej 10. A o 11. som mal nahodené. Takže do hodiny prišiel záber. Oplatilo sa počkať. Tak sa teším. Idem ho pustiť, lebo už je unavený. Zatím čaute.